Sme v Bačskom Petrovci a toto sú manželia Ivičiakovci, ktorým je folklór naozaj v srdci. Obaja sa venujú výrobe slovenského ľudového kroja. Je tak? Áno. Tak odávna sa tak bavíme a vyrábame. Hoďže. Doplňate sa tým spôsobom, že manžel vyšíva a vyšijete. On vyšije a ja potom každú košeľu ušijem. Aj blúzky, aj nejaké iné veci. A kedy sa to všetko začalo? A začalo sa pred 25 rokmi, keď manžel mal svadbu a bol zváčom. A on si tam myslel vyhotoviť košeľu, ale on to tak vravel žartovne, ja si spravím samý košeľu. Takže potom išiel na to, kúpil si látku a vyšiel si prvú košeľu. A bolo to tak? Áno, presne tak, ako manželka hovorí, mali sme takú krojovú starodávnu svadbu, mal mladá parťa a tak ďalej. No tak ja som, aj nech si nepožičiavam ja košeľu, nech ja to skúsim, či ja to môžem. No bola tu tak nedeľa kávička, ženi sedeli a mne to tak volia ako, rok idem si ja vyšiť košeľu a ženi ako ženi, nech ja chlap idem vyšívať košeľu. No už keď som zahryzol, takže v nedeľu som sa potom rozbil do obchodu, nakúpil si potrebné veci. Aj som sa ja pustil do toho. No, povedal som, že za mesiac ja to vyšijem. Ale ja som to robil, deň aj noc, tak som za 3 týždne košeľu vyšil a my sa doplňame, ako manželka hovorí, ja vyšívam, ona ušije, takže ja som mal tú košeľu urobenú. Ako ste sa naučil sám? No, viete čo, nebolo to, že prvýkrát vyšívam, ja mám vlohy, stará mama mi vyšívala, takže ja som to aj... Niečo som aj robil, aj garnitúrke, tak niečo, také menšie veci som robil. No košeľu som nie, ale princíp, áno, princíp je krížikový tento motív, tak. A vzor som si zobral od, čo mama stará vyšívali, ja, možno má takých 120 rokov, možno aj viacej, takže to tak by bolo tak, ako, áno, to som kopíroval a fakticky som to preniesol na túto moju prvú košeľu. A košeľa sa najprv musí ušiť. Áno. A to majú na starosti pani manželka. Áno. Ja že som krajčírka všeobecne, takže mne je to, čo ja viem, aj chcem šiť, aj viem. A aj také detské košielky, aj väčšie. A jemu som všetky, čo vyšil ešte, zateraz som mu všetky ja ušila. Lebo si každý žiada hotovú košeľu a ja to pomiere. Vezne meri, vymerám pekne mu. Do probe urobím aj všetko, je to potom pekne urobené, takže tak. Proste to máte v srdci. Áno. A celá rodina tým žije. Aj dcera nám vyšívala, aj vnúčatá sme zapojili, aj oni boli, lebo máme aj väčšie vnúčatá, aj menšie. Takže aj im navieky vyhotovujeme a aj oni zapájali sa, vyšívali tie staršie, takže. Takže vo vašom dome slovenské tradície majú budúcnosť. Pa máme nádej. Máme nádej, že áno. Pán manžel si šiel oddychnúť a za ten čas si ukážeme, z akých častí pozostáva taká košeľa. Tu máme už hotovú. Táto slovenská košeľa je predková, lebo sa toto predok a sa ako oblečie sako, tak sa tak volá. Tak sa len toto prišíva. Toto je nám predná časť, toto je zadná časť, tuto býva saplík, aby sa trocha tuto dostalo viacej zámikov, aby to lepšie stálo, rukávy, golier a tieto manžetky. Takže to sme si povedali. A ideme si zhotoviť novú. A keď niekomu zoberiem mery, prvo si takúto mustru spravím z papierov, aby mi to ľahšie bolo vystrihnúť. Takže toto je napríklad predná časť. Vystrihnem podľa merov, aby mi to bolo dobre. Zadná časť. Tuto tiež z papieru, tak aj satlík si. Takže tak. A tuto si potom ten satlík ešte doložíme. Na túto zadnú časť si dáme tu satlík. Potom vystrihneme z látky. Odkreslíme to na látku a potom vystrihneme. Odkreslíme, plus ešte si dáme voľne na švíke, na... Troška voľno, jedno 3-4 cm. Necháme pár centimetrov pre prípad, že sme to zle odmerali. Zúžiť, no. Aby troška voľnejšia bola, lebo čo najväky si trošku ako poza formu ešte na viacej. Látku, plátno máme nachystané. Nachystané. Sme si vyznačili, že kde budeme zošívať. Áno. A ideme do toho, tak? Áno, ideme do toho.
Takže teraz myslíme takéto zámike spraviť, aby sme mohli si dostať tú dĺžku satlíku. Špendiekami sme si prichytili satlík a teraz už môžeme šiť. Áno, teraz si môžeme šiť. Toto je zadná strana. Takže si prichytíme teraz. A zvyknete niekedy aj spievať? Niekedy, ale... A ktorú? Ten Petrovec? Však sme Petrovci. Ten Petrovec, to je pekné mesto. V tom Petrovci, žiarných chlapcov je sto. Čo je sto, ní sú mojej voli. Len za jedným, srdiečko ma boli. Vítam vás v mojej dielni, volám sa Slavomír Hromada a venujem sa výrobe cymbalov. Ako malý chlapec to bol môj sen, hrať na cymbali a všade som okolo toho snoril, pozeral som to a tak a nikdy som nemal tú možnosť sa dostať k tomu nástroju. Nakoniec som mal jeden prepožičaný a podarilo sa mi ho opraviť v 12 rokoch. Bol funkčný ten cymbal, ale netlmil dobre. Prásknú tú dosku mal celú vrchnú. Neznelo to tak, ako by malo. Ale vtedy ja som to ešte nechápal, hej, lebo vtedy pre mňa to bol celý svet, ten cymbal. Ale zatiaľ to bolo iba také prvé zoznámenie sa s cymbalom, hej, že rozobral som to a teraz som rozmýšľal, ako sa zdrva vlastne zložiť. Tak. No a postupom času začalo aj tak, že dostal som sa hrať na cymbal. Hej, pánovi Budinskému som o chvíľu chodil. No a tam už sa to vyvíjalo do fázy profesionality. Nie hranie, ale výroby, už tie technické parametre sa začali všímať a všetky veci okolo toho. To je rozdiel, keď niekto si povie, mám dobrý cymbal a jeho nástroj má 30 rokov, tak inak sa na to díva interpret, ako sa na to díva výrobca. Interpret si povie, že je dobrý len preto, že má vyhratý zvuk. Hej, ale to, čo je už vo vnútri toho cymbalu, to už nevidí nikto. Hej, čiže na 99% není dobrý. To je skoro každý kus taký. No, to je oslabenie materiálu, strašne veľké tlaky v tých nástrojoch a tak. Ak sa tam niečo pohne, čo je o milimeter pri zakladaní, čo sa stať môže vždy, tak už to ide dole vodou, ten nástroj, po čase. Keď sa človek vyrába cymbal, tak si myslím, že je dosť dôležité, aby mal prehľad o zvuku, a o tom, ako ten cymbal znie, ako sa na ňom modeluje tón, aký má pocit z pedálu a všetko. Ako, ja nie som profesionálny muzikant, ale na vývoje týchto nástrojov som spolupracoval s profesionálnymi muzikantami. Čiže držal som sa aj toho, že aký oni majú pocit z tej hry na naše nástroje. Akým to nebolo, že super, tak sa neprestalo do toho investovať a skúmať to a tak. Tak cymbal sa vyrába prevažne zo smrekového dreva, z buku a z preglejok. Ale to je iba vec zvukovej stránky, hej, smrek, ak sa používajú dúše a tak. Záleží, kto aký chce, niekto chce mať basové tóny hlbšie, vrchy chce mať výraznejšie, niekto chce mať zamatový zvuk. Samozrejme, to aj otázkou
paličiek, ale čo sa týka dizajnovej stránky, tak si môže povedať čokoľvek vlastne, že môže použiť sa exotické dreviny, rôzne, aké bubinga, bakaj, makasár a takéto drahé dreviny. Najexkluzívnejší cymbál, čo sme vyrábali, boli súčiastky v 14 karátovom zlate, pracovala na nich aj zlatníci, špičkoví rezbári, hej, drevo na cymbál, ako čo sa týka rezonancie, zháňali zo starých trámov z Filharmonie z Rumunska, to sa prerábala, tak z toho išlo smrekové drevo. Myslím si, že to bolo aj počuť na tom zvuku, bo čo tu chodili cymbalisti to skúšať, skošiť a tak, tak boli úplne hotoví z toho zvuku. Ale to bolo tým, že to drevo už bolo vychveté rokmi, hej, že stále sa hrávalo pri ňom orchestre a také, tak to drevo je ako živé, keby proste to nasaje. Tak každý cymbalista si vyberá nástroj hlavne podľa pocitu. Tak ako naši predkovia, možno že už pred v tom 9. storočí za Cyrila Metoda vlastne prišli k nám na Slovensko, začali osiedlovať. Tá história, tradícia, výroba toho salašnického syra sa nezmenila. Vlastne na tom salaši sa robí tradičný syr. Robí sa brinza, robí sa oštiepok. Ja robím tak, že robím to celoročne. Keďže pochádzam z dediny, tak výrobu syra som už zachytila na Hore Hroní, kde vlastne každá dedina má. Takže i keď som vyštudovala, mám úplne inú školu, mám strojársku školu, tak musela som po niekoľkých rokoch sa opäť vrátiť k poľnohospodárstvu k zvieratkám, aby som mohla nejako vlastne začať. Pri výrobe ovčieho syra potrebujeme mať takéto drevené zberačky, do ktorých, keď chceme naliať mlieko, musíme ich oplaknúť teplotou podoja. Teda ja oplakujem zberačku teplotou podoja, aby tá zberačka bola primerane taká teplá, ako je aj to mlieko, keď sa vlastne podojí. Hej? Oplachnem si zberačku, troška nechám postať tou parou a vodu vylejem po 3 minútach. Takže mliečko čerstvé podojené si vlastne vylejeme, keď máme prichladené, treba, že je chladnejšie ako teraz, že už je jeseň, musí sa mlieko zohrievať na bežnú teplotu od 33 do 38. Je to asi preto, pretože keď je mlieko na jeseň hustejšie, tá teplota musí byť toho mlieka zohriatá vyššia na 38. Keď je leto, keď je jar, tak sa teplota mlieka zohrieva na bežne 33, maximálne 34 stupňov. To znamená, máme mliečko zohriaté. Zohriaté máme na 38 stupňov, môžeme ho odstaviť a dáme ho, vylejeme ho do zberačky pripravenej na syr. Vy keď ho ten syr prehrejete, to mlieko vlastne, to keď ho zohrievate, tak ten syr budete mať veľmi tvrdý. To je to, keď ľudia niekedy hovoria, že kúpim si od vás taký fajný syrik, tvrdý, vrzgavý. To znamená, že vy keď to mlieko zohrejete, tak ten syr spravíte tvrdý. Vy nemáte ho syr taký fajný, meký, ktorý by mal byť podľa tej bačovskej školy sladúčky a nemal by vrzgať. Teória, prax je taká, že ľudia jednoducho hovoria, že ten syr musí vrzgať. Nemusí vrzgať, hej? Vrzga až po 3 dňoch, keď je už syr kyslý. To znamená, že to pH tam už prebieha, vtedy môže vrzgať. Ale pokiaľ sa syr vyrába, nesmie vrzgať. Lebo je buď prehriaté mlieko, alebo je mlieko studené. Vtedy sa syr vôbec nespraví. Ja mám naliaté mliečko. Je to zhruba tých 28 litrov. Keď si chce niekto pripraviť syr, automaticky k mlieku potrebuje aj ostatné veci, ako je syridlo. Hovorí sa tomu, že je to kľak. Tým, aby sa spravil syr, musí sa vlastne zasýriť po takej stránke, akože ľudia hovoria, že sa to musí zakľagať. Ten syr, aby vlastne bola z neho hrudka. Takže máme pripravené tak deci letnej vody. Do letnej vody dávame chlorid, pretože je jeseň.
Takže aby nám to mlieko lepšie sa vyzražalo, pomáha nám pritom chlorid. A na jednu zberačku teda dávame zhruba tých 9 ml z chloridu podľa toho, akého je stupňa to syridlo. Môže byť menej zasierovatené a môže byť viacej zasierovatené. Je dôležité, či je syridlo práškové, či je tekuté, či je vyrobené v Žiline, alebo je dovezené z Francúzska, z Holandska. Jednoducho musíte mať kvalitné syridlo, aby ste mohli spraviť kvalitný syr. To znamená, že ja si nalejem do injekcie syridlo. Tých 8 ml toho syridla zmiešame ho z deci vody, letnej vody, a do toho sme použili chlorid za jednu lyžičku. Znamená, tomuto sa hovorí kľak, aby sa nám mohol odstrediť a spraviť syr. Takže ideme si to naliať do mlieka. Vylejeme si tento. Teda ho zasierovatieme. Zamiešame. A necháme 30 minút syrovatieť. Ako sa nám mliečko zasýrilo, spravíme to takto, že si pozrieme, či máme ju tu takú ako huspeninu, by som povedala, v tom syre. Spravíme si prvotný krížik. Tak, a teraz už len také kocky narobíme v tom syríku, aby sa nám vlastne tá syrovatina odstredila od tej srvátky. A túto syrovatinu zalejeme zhruba s takou 40 stupňov vodou, aby ten syr sa dostal úplne dokopy. To znamená, naberem si vody. Je to voda klasická z bolera, kde je nastavená na 45 stupňov. Nalejeme si tu vodičku do toho syra. Tá voda má zhruba tých 45 stupňov. A pokúsime sa vlastne tie hrudky rozbiť. Musíme to vlastne, tú syrovatinu rozbiť, rozmrviť. Musíme ju viac menej spraviť na také drobné zrniečka toho syru. Tá srvátka sa odstredí z toho syra, viete, týmto miešaním. A necháme ďalších 10 minút postať, syr nám klesne dole a srvátka nám vystúpi hore. Takže ideme pozrieť na ten syrík. Máme 10 minút prejdetých. Pozrieme si, či máme syrovatinu v kope. Máme ju. Ono ju síce nevidno, ale ja vo vnútri v podstate nám ten syrík klesol a srvátka nám vyšla. Ja tu vo vnútri spracúvava malú hrudku, ktorú pomaličky vyťahneme. Vlastne ju teraz dávam do kopy. Máme čistú plienku, používame klasickú plienku a ideme vyťahnuť hrudku. Keďže sme si ju dali do kopy, môžeme ju teraz pomaličky vyberať. Tú plienku dávam pod ňu. Tak, a zoberiem si všetky 4 rožky. Dobre, takže máme vyzrážaný syrík pomocou syridla. Srvátka nám zostala v zberačke a vytiahneme hotový syr. Nechám ju troška stiecť. Takáto hrúbka v mokrom stave má okolo 10 až 12 kg. Teda ešte v tej srvátke je neotečený syr. Teda ja ako taká žena mám čo robiť, mám hotový fitness. Toto si posunieme. Toto si posunieme. A to syrík nám môže stekať. Teda, myslím si, že hrudka je pekná. Klasická, salašnícka, ktorú bežne vidno aj v drevenej kolibe.
Keď si chcete spraviť takéhoto hrudkového syra salašníckeho brindzu, musíte si syr nechať 10 dní vykysnúť. To znamená, ten syr môže kysnúť pri teplote 18 stupňov. Môžeme si ju nakrájať na také kocočky, pretože brindza sa melie. To znamená, musíte mať pri sebe okrem syra, musíte mať ešte aj mlynček. Syr vykysnutý na brindzu môže mať takéto diery. To znamená, že je vykysnutý. Takýto syr si môžu kúpiť bežne v obchodoch. Takže zapnem si mlynček. Do takto namletého syrika už v podstate nespravíte nič, dáte tam len soli a zamiešate a máte hotovú brindzu. Do namletého syra potrebujete 6 malých lyžičiek soli. 5, 6. Dáte tam troška vody, deci, aby sa tá sol plynule rozplynula, rozmiešala, rozpustila a dáte ju do toho syra. Zamiešate a máte spravenú brindzu. Keď si teda chcú ľudia spraviť brindzu sami, môže si ju spraviť z toho salašníckeho syra z kúpenej hrudky. Je to strašne jednoduchá práca. Nakysnutý syr zomeliem, nasolím. Podľa množstva syra ide 2% a môžem konzumovať. Takto to robia Bačovia na salaši. Brindza sa doteraz nemrazila. Len naši spôsobom komerčného žitia brindza sa momentálne robí tak, že sa dáva do mrazničky. Takže strácate 20% probiotik, ale keď brindzu vytiahnete, necháte ju v kuchynskej teplote jeden deň. To znamená, že tých 20%, ktoré zamrazením stratíte, v kuchynskej teplote jedným dňom státia, vám táto brindza znova tie probiotika naberie. To znamená, máte zachovanú 100% probiotickú brindzu.